Ahojte, vítam vás pri ďalšom videu, ktoré je vlastne Boyfriend Tag, v ktorom vám konečne predstavím Lukyho. On sa hanbí, ale... 100 stupňov zo svetel, Lukyho. Ale chceme to trošku okoreniť a bude to vlastne, že mu bude malovať. Že ja mu ukážem nejaký make-up na Instagrame. Fakt? Že podľa toho? Áno. No. A nejaký ja si vyberem a on ma tak sa pokusí namalovať. Poďme na to. Dobre, tak make-up máme vybratý, teraz ho môžete vidieť. A som zvedavý, jak sa s tým popasuješ. Som zvedavá. No, a ja. Určite to vidieť, dobre? Úplne? Teraz úplne všetca, je tam úplne tam jednoklik. Takže tak. A ja mám úplne, že freestyle, že čo? Áno. Počkaj, takže určite pod tým všetkým je nejaký bielý make-up. Alebo nejaký make-up je úplne, že prvá vrstva je make-up. Áno. Určite. Ako vyčistená pleť je asi jasná. Áno. Ale, teda, že nejaký make-up. Tu sú nejaké veci, stora trojky. Počkaj, make-upy sú určite toto. Áno. Sú to tie isté, alebo sú to... Toto je... rozdielne typy. Toto je tmavý a toto je bledy. A ty keď si bledy, ty pak ti mám bledy. Áno, ale zmiešala by som mohli byť tebo aj s tým. Prečo? Pretože toto je moc husté a toto je normálne. Okej. Okay. Ani to nie je studené dáta. Dobre. Dám to na ruku? Áno. Toto odfúkalo do mňa, toto miešačky na ruke. Tam. Akože mám to mixnúť? Akože mala by si to nechať na mňa, ale. Tak to nechaj na mňa. Ináč na niečo si zabudol. Na čo? Na bázu pod make-up. Ale tak to nemáš. Ale nepotrebujeme ju, lebo... Hollywood? No, ideme na to. Koľko sa to nevidím. Tak pekne to rozmažeme. Pekne. Taký Mulanok štýl. Teraz vidím, že to bude šmak. To bude dobre. Ešte bude fail? No. Keď ma namaluješ lepšie, ak ja seba. Budú tebe chodiť zákazky na pinka. A tak ti to poťahne, máš pod krk. Zavri oči. Zavri oči. To nevadí, že? To není škodlivé takto ti cez oči. Tak. Nedal si málo? Málo to není. Máme make-up. Ideme dať... Toto nemáme. Ešte nejakú? Viem, ešte treba dať to, čo ti zalakuje. Make-up. Nie. Ale aj to, ne? Aj to? Nechceš púder? Ne. Čo sa ti zalakuje. Je to záleží na konec, keď máš všetko. Áno. No. Počkaj, máš make-up. Ale to mám bavšie. Čak idem púder dať. Počkaj, ešte nie. Ale musí to byť, to nebude potrebovať, to neviem, čiže... Dobre. Ale vykonturovať musíme. Najprv púder, potom kontúry. Keď maluješ takto, tak sa kontúruje týmto. Fúha. Ale dobre, už to nechám na teba. To je jedno tmavšie a jedno svetlejšie? A zapudruje sa nakoniec všetko? Alebo zase... Musíš ty vedieť. Ale dobre, poslednú vec ti poradím. Toto kontúruješ, no, hej? No. Potom to urobíš tie hrubé čiary, potom no. To rozmažeš týmto a potom pudruješ a potom kontúruješ zase pudrom, dáš highlighter a potom môžeš na oči. No. S tým nejaký vymalovať, keby... Toto je tmavý. Ano. A tmavá ide tu. Také indiánske ti dám čiarky. Okay. Tu. Mhm. Ne? Mhm. Tu. Tu. Vyzerá, že vláky hovoril kasu. Toto. To fakt ty píšem ti po tvári? Čo mi jebe? Koko, nejaký som potený. Vôbec neviem, čo mám robiť. Okay.
Ty, odkiaľ máš takéto veci? Ja neviem, nejme. Okay. Ne, ale však som si aj všimla, že tu si si to vyratoval, jak som ti povedala, raz som niekoho zdisovala, že mal vysoko contouring a však, si si zapamätal, že pod, áno. Čiže mňa vlastne brada schučuje tvár, lebo ti je pod. Keby som ju mal nad tú, tak mi priberá, ne? No. Čo? Akože má to potenciál veľký. A teraz to idem v kombo rozmazávať všetko? Mhm. A čím? Ale to už sme koľko všetko robili. Neviem. A všetko na vás? Ale podľa mňa, že obočie, oči, ústa. Studio Photogenic Finishing Powder. To bude nejaký finishing powder. Powder som zabudol. No áno, powder je... Powder je najlepší. Počkaj, to nie je také, možno ty. To je normálne. No ja som prezradila, že mám puder. Chápete? Najlepšie pudery na žlík. Buď ticho. No to máme mi mladú krásnu dámu. Skús teraz ona nájsť, že ktoré to na to, aby sa mi túto licné kosti trblietali, stred nosa. Ne. Noj, disko kúho za mňa chcel urobiť. Teplejšie, nie. Zima, mrzneš? Toto. Teplo, teplo, horúco, horúco. Áno? Áno, ktoré z toho? Toto. Dobre, nejaký tenký. Tento? Tento je dobrý, ja to viem. Tento, tento? No. A kde? Tu? A? Musíš ty vedieť ešte, nepoviem. Čo je báza? Aby ti báza? Držali? Proste také, aby ti držali tiene. High definition eyeshadow, to sú tiene. Nejsú? Si to nedočítal, že báze. Ešte to tam už napísal. Aha, dobre. Tak to je báza? No. To sa stačí, kam je? Počkaj, to nejmi hranica, to sú oči. Oči je viečko? Iba viečko? To ti budeš dávať očné tiene. A očné tiene len tam na viečko? A chcela ti tam prejsť? Ježiš, ne. To vyzerá ako nejaký make-up tam. No, ale však to je také krytiečko. Ježiš, toto si dávate na oči. Mhm. Som si skýchol make-up. No, asi dobre, veľmi pekné. On si pomohol. Ježiš. Čo je na heslo, alebo Face ID, alebo čo to je? Utiché. Áno, áno, ďakujem.
Trápiš sa? Úplne. Kamarátka. To už to naberá grády. Tak tu sa to totálne... Zvrtlo? Úplne. To nabralo iné obrátky, takzvané. No, že ešte možno... poradím rozmazať to. Tak to nebude jemne. Kámaš, ty tie nedám. Ja som ťa moc dal dolka, ja neviem, že nikto na to nejde. Čo mi to dáš? Chceš to tak pokle? Ty môžeš to dotrať? No môžem, alebo môžem to zase nechám. Nee, ale... Dúfam, že potom to už oceníš moju prácu. X sme trojka úplne, fakt. No, dobre, ďalej. No. Ne? Mhm. A zase na tie viečka ako keby? Áno, ale musíš to oddeliť od tej fialovej. Chápem. Úplne, úplne to chápem. Dávaj očka. A presne takto radšej málo tam poťukaj, ani to nerozmazávaj a zase si námotaj. Dobre, dobre, dobre. Nevie to modrieť. Ježiš. Vyzerám jak lucid? Mhm. Ale také, čo už sa psychiatrie. Áno, máš, pekné. Toto. Najprv môj obľúbený časť. No. Napoviem ti, za ktorú mi vždy nadávaš, lebo som od nej špinavá, lebo si miešam na ruke. Vždy mám z nej takú čiernu bodku na ruke. Veri? Ja aj počkaj. Teraz úplne všetci ide. Dobre. Tutara, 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 tutara. Počkaj, to sa dáva... Kam? Linka. Ako na mihalnica? Ty si nevšimáš, jak vyzerám sa mi? No. No ne, furt sa nalenžel, linka špirála. Linka je to, čo máš tu. Na takú špicu pekného. No, ja viem, aký špic to je, ale... Ježiš. Kamarátka, tak to už vidím, že tu máš Adidas na kreslenie. Neviem, to úplne. Ne, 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 už to nechcem tak veľa, akože sa strašne snažiť. Nebudeme to už utierať, vieš, nech to vo výsledku je také, aké to on dokázal robiť. Dobre. Mihaly sa podľa mňa sú tie fruty. No, a peričky, čo už mám nejaký ružiček. To je toto. Kontúr. Čo, koho? Optingo. Videla kamarátka, my si sa nesmiala takto, ale dobre. Však ja, podľa mňa to je glúsiť bude. Podľa mňa lepšie. Mm-hmm. Otovka, ne? No asi áno, si spokojný? Počkaj. Reakcia? Reakcia, 3, 2, 1. Ohoho, Luky! Dobre, ne? Mhm. To glúsiť sa bude obracať, keď toto uvidí. To ja si mi urobil. A je to zlé? Podriam mňa? Dobre, teraz si predstav, že prídem s tebou na prvé rande, tak. Tak čo povieš, že je pekná baba? Hej. Hej? Farebnosť si ako tak vládol. Linka taká do špicu pekná. Ale rúž není tak zlý, musím povedať. No je fakt. Takže toto je náš fajn look. Ako sa ti ľúbilo? A pohode, ako je sranda. A si spokojný so svojím výtvorom? No povedz. Na prvý krát, ježišmarek, kto je profik? Nikto. Lebo vieš, ty mi vždy, keď ti ukážem fotku nejakej ženy, áno, už to som malovala, tak mi povedz, že to by som najadala. Ale už to cením viac, akože. Dobre. Zvládol si to super. No. Ja si myslím. Dobre, tak to by bolo na dnes od nás všetko. Týmto sa s vami ľúčime, dúfam, že môj make-up sa vám ľúbi.
ste teda áno, viete si ho spraviť podľa tohto tutoriálu. Tebe ďakujem veľmi za túto účasť, bolo to veľmi milo s tebou. A teda ideme do ulic takto pekne. Majte sa!